Ahojte ľudia, to je Deno a teraz to bude video, počkajte, nebude to video zo serveru Annihilation ako minule, tam bude nejaký bug alebo čo to mám. Tam asi nemám čanky. Čiže, ako som hovoril, toto nebude teraz Annihilation, alebo je to mapy, jak môžete vidieť tam v názve, volá sa to, že Archer School a bude to zrejme o strieľaní, čiže asi prepnem tuto a idem menšie difficulty, blablabla, to je naprd. Šipy, v poriadku, luky a luky. Kameň, žúžu. Dovolím si rýchlo nejaké šipy. Dovolím si 40 toľko. Čiže, môžeme ísť asi. Level 1, Target Practice. Mám ho strelil. Do bieleho, dobre. Čiže strelil do bieleho. A to do všetko strelil, dobre. Do všetko som strelil. Level 2, shoot one up and get tray and go to middle. Čo ľahké. Dobre. Dobre. Level 3, shoot up and try and hit all the cards. Kokso, to všetko nájde. To je ľahké, kokso. No ja som všetky teraz. Čo? Ďalej? Level 3, shoot up and try and hit. Ty. Nemám krompať. Posledný level kill spomínam. To malo byť asi s príšerami, ale nevadí. Nevadí, ale. Dobre, kde je moja cena? Kde je môj price? Hej, môj price, kde je? To diamant, je môj price. Dobre, tak si zoberieme na svoj price. Oh. Jo, čiže asi budeme bohatí, to potom predáme. Jejo. Ešte stojíte, na tomto to nedá obchodovať. Aha. Na to ich nedá sa obchodovať. Ale to, že najlepšie máme svoj price. Hlavne diamanty. Sú môj price. Kokso. 8 diamantov. A 10 tých blbostí. Je tu ešte nejaký price. Môj pekný. Ja tu sú ešte nejaké emeraldy. Viem, že emeraldy sú na predale, je to môj price. Čiže ja som môj price zoberiem. Až toto je také dobré, oh yeah. Dobre, čiže toto nebola ako dlhá mapka, natočím ešte ďalej. Dáme ešte ďalšiu. Šup. A mám diamanty a emeraldy. A tohto villagera to šutneme do série. Som strelil. A teba vystrelím. Bejom. To čus. Čakáme a ideme na ďalšiu mapu. Čiže Archer School, tam nehrali.
Ale to nič. Little City to není. To je pesné. To je moje rodiny. Prešlo manuál stanovení. Dosť veľa z tých serverov, to sú moje svety, nie servery. Vytvoříme, čo som robil. Minecraft. Aha, či to bude zrejme konec, keď počkajte, to je blbý svet. Nie, to som robil niečo iné. Určite, keď nenájdem nejakú takú mapku, ktorú by som mohol zahrať toto s týmto na videu, tak to bol koniec maintenance. Ktoré toto? Ja to si pamätám, toto som ešte kedysi hral s bratom. Čiže toto bude asi koniec videa. Keď vám video páčilo, dajte like, koment, dajte aj odber, keď to video budete zdieľať, budem veľmi rád. Čau.